Prinesením Májka do dediny skončila sa zima a prišla jar. Ľudia sa začali venovať jarným prácám na poliach a v záhradkách. A teraz Veľká noc prišla. Už sa vajcia obliekajú do farebných koštielok. Ej, krúťte sa kolovrátky, ej, krúťte sa praslice. Už sa vajcia obliekajú, by z nich boli kraslice. Šiby ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, kázal kadlec aj kadlečka, aby dali 3 vajíčka. Jedno biele, druhé čierne a to tretie zafarbené. To je moje potešenie. Aj kus baby, aby boli naši radi. Toto vajíčko, moje srdiečko, koho ja milujem, tomu ho darujem. Teba ja, Janíček, teba ja milujem, tebe toto vajíčko, tebe darujem. Šiby ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, ak mi nedáš 2 vajíčka, daj mi aspoň makovnička, aby bolo dosť ešte jeden grúž. Veľkonočné sviatky patria k najstarším sviatkom vôbec. Ich základnou podstatou z dôb predkresťanských bolo vítanie jary, v prenesenom slova zmysle víťazstvo života nad smrťou. Veľká noc je pohyblivý sviatok, pre kresťanov jeden z najvýznamnejších. Predchádza mu dlhý čas príprav, 40-dňový pôst, ktorý sa dodržiava už celé stáročia. Prestali tanečné zábavy, veselé spoločenské večierky, na vidieku sa ukončili priatky a páračky. Muži odložili fajku, na celú dobu sa nedotkli alkoholu. Do ženského kroja zmysli pestré farby a bohato zlobené časti. Strava bola veľmi jednoduchá. V období pôstu nebolo dovolené jesť mäso, a to ani v nedeľu. K pôstnemu obdobiu patria aj typické jedlá. Vyskytujú sa najmä na pôstne nedele, ktoré sú 4 a o týždeň po nich nasleduje smrtná nedeľa, keď dievčatá vynášajú smrtku, symbol zimy, nasleduje kvetná nedeľa, keď sa svetia ratolesti, zväčša z vrby, rakity. V niektorých krajoch v tento deň ženy nepiekli z múky, aby nezapiekli kvety ovocných stromov. Pôl sa končí zeleným štvrtkom.